tak som z malej dediny Mokrá Luka, to je taká dedinka pri Revúcej. A vždy som chcela robiť niečo pre región. Teda nie úplne vždy, ale možno tak od kedy som bola na vysokej škole a končila vysokú školu a tou mojou najväčšou, najväčším strachom bolo, že, že, budem robiť niečo, čo ma nebaví, že čo ma nenaplňa. No a tak som potom nejako našla ten smer, že možno čo by ma naplňalo, by bolo práve tá práca s tým regiónom. V rámci mojej práce uh, sa venujem mládeži v regióne, kde sa snažíme ako keby aktivizovať tú mládež, aby uh, pochopili, že nie je cesta to, aby boli pasívni a čakali, že nejaká zmena tej situácie, ktorá je tam zlá v regióne, príde sama, vzniká ďal zvon, ale že oni musia byť práve tým iniciátorom tej zmeny a to s zmenou oni sami. Takže celý ten projekt začal na báze neformálneho vzdelávania pre mladých ľudí, čiže také tréningy zamerané na o, také pretávenie nápadov, pôvodných iba nápadov do ucelených podnikateľských zámerov. A potom pokračovali mentoringom a stážami v zahraničí, ale aj v lokálnych podnikoch. Čiže také spojenie mládeže s tými podnikateľmi v regióne. Čiže také, aby vnímali to, že aj v regióne sa dá byť úspešný cez také akože role modely, čiže spájať ich s tými ľuďmi, ktorí sú aktívni v regióne. A v závere teda najlepšie nápady boli aj ohodnotiteľné finančne. Čiže reálne sa nám podarilo podpor podporiť dvoch mladých ľudí, ktorí si založili aj podnik v regióne. Čiže toto je také to, čo sa vlastne snažíme robiť každým projektom. Sledovať, aké sú reálne potreby tých mladých ľudí v tom regióne alebo celkovo ľudí z regiónu a na tom stávať celé projekty a aktivity, aby oni sami ľudia boli zainteresovaní do toho. Chceli by sme pokračovať v tomto projekte, lebo sme videli, že teda má to význam. Minimálne na tých ľuďoch, ktorí išli do projektu, ktorí na tom pracovali, um, má význam venovať tým mladým ľuďom a dávať im to, čo im možno ten bežný školský systém nedáva a to je práve ten neformálny aspekt toho vzdelávania. Čiže urobiť z takých tých pasívnych poslucháčov aktívnych ľudí, ktorí môžu si nejak niečo vysnívať, majú nejaký svoj nápad a aj reálne na tom začať robiť a nejako pretaviť to do tej reality.